Čaute ľudia, moje meno je Droidex, ja vás vítam u nového videa. V tomto videu budeme hrať Bed Warsy a budem dúfať, že budeme vyhrávať, lebo no, ak nebudeme, tak som skončil. Tak si tam naletel, ty kamenkáce, ty vole. Ničím, ničím. Nie. Ale zničili žltý, ty kokos, tak. To ich zničil. Jakže sú už eliminovali. Musel nejaký hacker podľa mňa. To bude nejaký hacker určite. Ja to chvíľku počkám, kým nebudú nabiehe. No tak len počkám. Ten zelený, to bude ten oný. Už tam na ním naskakuje. Jak? Ja som úplne zlý. Táto nejde. Nice, zničili na im bedku. Čo je hento? On je teraz na nás. Do prčic. Faka. Toto nejde. Pokoľa. Na A. Chvíľu borbo. OK. Ideme ďalšia hra. Musíme vyhrať. Jasne. Nefunguje myška. Ale si teraz prednedávno kúpil no Glorious model O Minus Weird. Mi to normálne nefunguje. Len tak možno mám. No tak asi funguje, len ja som trochu špatný. Poď. Yes. Ak sa to robí, chlapci. Backshotneme ho. Ale poďte mi dať defenska, konečne. Predtým to bolo boviečo. Tak, nepríde sa mi. Jo, mám first kill. Finally. Máme lepšiu defensku, určite. Takže. No ne, možno máme horšiu defensku. Je to podobné. Nimi ukradli môj staviteľ Duričov. Je najlepší, ale no. Jasné. Musíme blokovať tam. Ak sa poznám, tak to mohol kúpiť. Nice. Takže na koho ideme na druhý spawner. Jo. Na červený ešte nie sú, ideme tam. Jo. Speed bridge ala Massive. Viete speed bridgeovať takto do boku? Tak áno, tak napíšte do komentárov. Nedošla vlna. Ja už som tu, mám, nedojde vlna. Nie. Dúfam, že mi nevylútili môj generátor. Nie. To je jedno, mám na 40 dál.
Yes, náš červený zničil náš postiel. Žltý zničí červených. Tak sa mi to páči. 8 diamantov, jo, máme na sharpness na meč. Nice, to sú chody zla. Červený nás atakuje. Ale na A. Je neskôr kúpiť sharpness na meč. Ok, naši chlapci sa postarajú do červeného. Nemá šancu. To predal, modrý tu ešte. Ok, ale ten modrý nebol fakt špatný. Čiže asi, aby som išiel asi skutočne modrý. Idem to napísať ostatným. Poďme. Prvýkrát kompas. I'm attacking on blue. Zelení sú otravní. Ja som sa saveol a ja som umrel. Na full. Tok, prší. Nádherný save a škárde sme. Táto hra ma nemá rada. Dober jedno. Jedno. Jasne. Ako ideme na modrých? Na modrých ideme. O, prčíc. Prečo tam chýbajú bloky? Nie. 50% mojich smrti bude takto určite. Tu nám chýbajú bloky. Ja som špatný. Hej, to bolo. Ja som špatný. Dal tu je K1. Vázu. Výborne, aký vidím, jeden nestačí. Ok, máme asi po posteli toto fakt ne. Vieme na zelených. Je tu ešte niekde? Ja sa nedostanem na stres. Ja sa bežím modrý. Prečo nemôžem pokladať bolky? Build limit? Čo? Prečo mám také vysoké mosty? Virtual limit by mal byť veľmi vyššie. Jasné, čo je, ešte budem horeť. Ja keby mi tomu Minecraftu nestačilo, že ho smolne. OK, master je. Je na zelených. Niečo ním betko, ja budem hrdina. Hrdina. Takého svet nevidel. Nevidel. Vidím. Nie, prečo taký zlý? Prečo som taký... OK, to bol epic save. Takýto save ešte svet nevidel. Neverím, ja som na strede. Neverím. To je na mňa zelený. Už nemám kam utiecť. Prečo tam je plot? OK, toto je... Toto je... Takáte. Budem točiť survival. Máme si sériu. A založíme si hardcore series. Ale ešte neviem, čo v nej budem robiť. Ešte neviem, čo vôbec prežijem. Jasné, tu už je ten building vlastne, čo? Odskočiť. OK, tak to fakt nesem. Ja som bol, že 2 bloky od mého. Palmer. Futbalista, ne? Futbalista je Palmer, ne? Do komentárov. A zase nikto ničí? No jasne.
Už to je modrý. Teroxim. Jaký terorista. Teroristik, nudistik. Až vyhaj. Jaký zlý musím byť. Hypixel ma nemá rád. Hypixel ma nemá rád. To nie je fér. Poď. Teraz ho dám. Pojem si pre sojovú mačku o polievok. Budem sa napiť. Potom budem trochu useful. Áno. Atakujeme zelených. Na nich, chlapci. Na nich. Jo. No tak to moc nespravil. To prdele, všimol si ma aj ten Tipsy. Tipsy na mňa zasadnutý. Doslova. Tipsy ma nemá rád. To čo je, možno mal nikol, ne? Modrý. Jasné, že modrý, kto iný tu bol. Bum. Čo, jakže ticho? Jakže vydre, vej. Ja som ho zabol, lebo na kamere. Jasne vidno. Nič. Netreba smutniť s rozliatým mliekom. Proste do toho mlieka musím hodiť granko a vypijem ho aj tak. Predýcham to. Jasné, to mňa čaká. Keby vedel, čo bude diať. O, dá na jedného prečíslenie. Jasné. To prčíc. To nedávam normálne, ja to nedávam Emerald. Ty koko. Čo pohľadať lepšie? Draklik alebo butterfly click? Na mojej myške sa draklikovanie dá, tam taký chvíľku iba. Ale butterfly sa nedá. Ja to nepoužívam, o tom moc neviem. Nejaký im to je klika normálne. Ja si poviem na tých modrých. Ma videl. Šéfe, toto není verzia na sekeru. Už je zelenú, že majú betku. Jo, už sme iba my a modrý. A ja mám 40 číselných. To čo ti dá? To sme vyhrali. Ideme. To je modrý. Šéfe, oni už nemajú betku. Nechápeš? Toho musíme dať, keď pojeme všetci 4 na toho jedného modrého. Sme vyhrali. Kde je ten modrý? Je ten modrý, ale fakt. Ja si hľadanie po mape. Protection 4? To sa dobre vylevili. My sme dobre nagirovali. Ideme na modrého. O! Ja neverím. Ja fakt, že neverím. Jo, tak či to bez tohto videa všetko. Dajte like a odber. A vidíme sa u ďalšieho videa.